Ahoj, týmto ťa chcem osobne pozvať na workshop s názvom Ako začať zarábať na tom, čo ťa baví, ktorý sa uskutoční 26.6. v Humennom. V podstate, prečo by si mal prísť na tento workshop? Workshop ti ukáže, alebo teda ponúka riešenie, ako v podstate sa naučiť 7 krokmi premeniť tvoj nápad na reálne podnikanie. A doslova si vybuduješ svoju online firmu za babku, ktorú môžeš manažovať napríklad z iPadu. Neviem, či si to počul niekedy alebo nie, ale dá sa to. Ja v podstate takto podnikám, nazývam sa Mladý podnikateľ z pláže a práve toto ťa chcem naučiť na tomto workshope. Ako keď máš nejakú ideu, premeniť ju na reálny biznis, hej. Tento workshop alebo program workshopu nájdeš hore na stránke. Toto je osobné pozvanie, že prídi na workshop dňa toho 26.6. a zažiješ 4 hodiny plné zábavy, ale aj reálnych skúseností, ktoré môžeš použiť potom v praxi. Či už v nejakej robote, alebo normálne premeniť svoj nápad na reálne podnikanie. Cieľom tohto workshopu je vybudovať nejakú tú školu podnikania, alebo kde sa budeme stretávať viacerí ľudia a budeme si navzájom radiť ohľadom nápadov, ako ich premeniť, alebo projektov a podobne. Hej. Takže takto ťa chcem ešte raz osobne pozvať na workshop. Pozri si, o čom tento workshop bude a prípadne program. Máš sa na čo tešiť, pretože mám pozvaného jedného skvelého hostia, ktorý tiež takto podniká z pláže. Takže ahoj a vidíme sa na workshope.